Maculík z relativně nejhoršej bílej dráhy vstupuje do boja. Ako to bude po štarte? Veľmi tvrdo, ale Martin Maculík ide na prvé miesto. Bravo Martin, fantastické, tam bolo množstvo kontaktov, takmer pád, ale Zmarzlík to ustál, ale je až štvrtý v tejto chvíli za Fredim Lindgrenom, druhý je Jack Holder. Martin Maculík drží prvé miesto a stále to vyzerá viac ako nádejne. Lindgren sa dostáva pred Jacka Holdera, Zmarzlík stále posledný štvrtý. Martin Maculík mierí za svojím 7. víťazstvom v kariére. Zatiaľ 6 veľkých cien dokázal počas kariéry vyhrať, ale teraz pozor, ale Martin je rýchlejší vo výjazde a opäť sa dostáva pred Jacka Holdera. Vyťažil z tej rýchlosti a stále to je viac ako nádejné. Ak neurobí výraznejšiu chybu Martin Maculík, mohol by to zvládnuť, mohol by to udržať. Bravo Martin, fantastický výkon. Cesta za 7. víťazstvom je otvorená a veľmi suverénne a dominantne svoje prvé miesto uhájil. Fantázia! Bol prilepený na tú dráhu, vôbec ho ani nenadvihol, nič. Bielej dráhy, ktorá bola suverénne najhoršia v rámci štatistických čísel. A poukázal, že je suverénne najlepší dneska. Neuveriteľné. 7. víťazstvo v kariére, celkovo pre Martina, prvé v tomto roku. Druhé v tomto roku, prepáčte, Pražská Markéta, nesmím zabudnúť, to bolo jeho prvé tohtoročné víťazstvo. Ale celkovo 7 veľkých cien víťazných na jeho konte. Predstihol Fredrika Lindgrena, ktorý má 6 víťazstiev. Zmarzlík teraz zostáva na 22 a rekord Jasona Krampa stále odoláva tých 23 víťazných veľkých cien. Jack Holder na svoje prvé víťazstvo stále čaká. Ešte nemá na konte ani jediné víťazstvo, aj keď teraz opäť v úvodzovkách pre ňo iba druhé miesto. Napriek tomu, že bol sužovaný bolestiami, vstúpil napriek tomu, že nie je úplne doliečený do dnešnej veľkej ceny a je z toho fantastický výsledok. To je neskutočné, tá jazda vo finále. Každý z tých jeho superov mal sem tam nejaký problém, nerovnosť, nadvihol, nakoplo motorku. Martin tam išiel viac prilepený na tej dráhe. Fenomenálny výkon. Ďalšie mega predstavenie Martina Vaculíka.